Sledujete školské vysielanie TV Lúčik. Dňa 24.10. sa na našej škole uskutočnilo vystúpenie pre dôchodcov. Pri tejto príležitosti prišli k nám seniori z celého Vranova. Naši žiaci si pre nich pripravili kultúrny program. Ste boli niekedy na tejto škole? Áno, bola som na tejto škole a na tejto škole učí aj moja dcéra. Tešíte sa na vystúpenie? Teším sa veľmi na vystúpenie, lebo doteraz ste mali krásne vystúpenia. Čo očakávam? No, neviem, dobrý pocit. Že bude pekný program nejaký, taký pre nás, pre starších, nejaké ľudové pesničky a také. A myslíte si, že bude pekné vystúpenie? No, počítam, že áno. Prajeme ti, milý starký, starká, nech ťa sila neopúšťa, nech ti stále slúži zdravie, či deň a či noc ústa. Našu školu prišiel navštíviť honorárny konzul Ukrajiny, pán Stanislav Obický. Medzi nami vítame členky výboru, je to pani Zahorianová, pani Obická, pani Tomášová. Ale to nebolo všetko, prišiel aj bývalý pán prezident. Dobrý deň, môžem sa vás niečo spýtať? Ty môžeš všetko. Tak čo sa chceš spýtať? Boli ste už niekedy na tejto škole? Joj, už koľko razy. A čo očakávate od vystúpenia? No tak len samý dobrý program. Vy ste boli vždy na najvyššej úrovni, lebo máte najlepšiu riaditeľku, nie? No. Ona vás cvičí, povinne, chcete, nechcete. No, poznám ju, ona nedá pokoja, nie? Vystúpil náš školský folklórny súbor Deťalinka. Pre dôchodcov sme si pripravili nádhernú rozprávku, tak ako všetky rozprávky. Aj tá naša sa skončila šťastne. Dôchodcov svojím spevom ohúril zbor. Edita Kentešová, Viktória Durkajová pre TV Lúčik.